Ahojte, moje meno je Zuzana a som zakladateľkou Zenvia Quality, priestoru nielen pre kvalitárov. V dnešnom videu si povieme, čo je to FMEA, na čo sa používa, ako ju vytvoriť a mnoho iného. Tak poďme na to. FMEA je jedna z najpoužívanejších metód v oblasti kvality. Jej cieľom je včas odhaliť možné chyby ešte predtým, než sa dostanú k zákazníkovi. Vznikla v 60. rokoch v leteckom priemysle a dodnes je základným nástrojom v automobilovom priemysle a vo výrobných odvetviach. A rozlišujeme teda dva základné typy, a to DFMEA, inak povedané Design FMEA alebo dizajnová FMEA, ktorá sa sústreďuje na návrh výrobku, a PFMEA, ktorá sa používa pri analýze procesných, teda výrobných procesov. Čiže proces FMEA alebo procesná FMEA. Inými slovami, design FMEA hľada rizika už vo fáze dizajnu a proces FMEA zasa v samotnej výrobe. Takže určite sú obe veľmi, veľmi dôležité. Hlavným cieľom je predchádzať chybám, a to znamená znížiť riziko, zvýšiť spoľahlivosť výrobku alebo procesu a tým aj spokojnosť zákazníka. FMEA nám dáva systematický prehľad na to, kde môžu vznikať problémy a čo urobiť, aby sa nestali. A stavím sa, že ak u vás raz bude zákazník na audite a vy mu poviete, že máte FMEU, či už dizajnovú alebo procesnú, tak si myslím, že ho to veľmi poteší. Pri FMEA postupujeme krok za krokom, a to najskôr si definujeme produkt alebo proces. Potom identifikujeme možné chyby, ich následky a príčiny. Následne ich hodnotíme pomocou troch kritérií, a to je závažnosť, výskyt a detekcia. Nakoniec sa spočíta rizikové číslo a navrhujú sa opatrenia. Pri hodnotení rizik pracujeme so systémom S, závažnosť, O, výskyt a D, detekcia. Každý faktor sa hodnotí od 1 po 10 a násobí sa. Tak vznikne RPN, Risk Priority Number. Čím vyššie číslo, tým väčšia priorita na riešenie. Ako príklad si môžeme uviesť montáž výrobku. Možnou chybou je nesprávne osadený diel, následkom je nefunkčný výrobok. Príčinou môže byť nedostatočné školenie pracovníka. Hodnotenie S, O a D spočítame RPN, a ak je vysoké, musíme prijať opatrenia, napríklad lepšie školenie alebo zavedenie kontrolného kroku. FMEA má veľa výhod. Dokáže predchádzať reklamáciám, pomáha systematicky zlepšovať procesy a spája ľudí v tíme. Na druhej strane je časovo náročná a výsledky môžu byť subjektívne, pretože hodnotenie závisí od skúsenosti tímu. FMEA má stále obrovský význam. Ak ju robíme poctivo, dokážeme predísť chybám, ktoré by inak stáli veľa peňazí aj času. A inými slovami, lepšie je dlhodobo investovať energiu do FMEA, než skôr hasiť reklamácie. A ak ma teraz počúvajú nejakí inžinieri alebo manažeri kvality, určite mi dajú za pravdu, že to stojí určite menej času, než vypracovať celé 8D reporty spolu s 5Y a Ishikawa diagramom a mnohými inými. A hlavne, keď to príde v piatok po obede. Veľmi vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, určite mi nezabudnite nechať like, komentár alebo odber a naša kvalita pôjde do sveta. Vidíme sa na budúce.